už som brzdil, som pribržďal som, išiel som tak 80, 100 možno, neviem. Pribržďal som, ďalší za niečo mihlo, ja už som úplne brzdil. Bang! Ty kok! Ostal som takto normálne zhrozený, že som máme ešte aj rozbil auto v 18. Chápeš? Peňaženka sa našla, všetko v suchu, počítač nemám, nič. Ja som jak paralizovaný, som ostal v tom aute mojej série takto. A niečo sičalo, že tak som švacol som normálne, rozbil som svetlo a rozbil som aj, pravdepodobne to bol chladič, že som oťukol. No lenže čo? Prišiel som tam a tá srnka. Srnku som trafil a ona ležala. Ale dýchala, videl som, že dýcha. Hovorím, počúvaj, ja ti aj armbar dám, alebo čo ja ťa zaškrtím, hovorím, je mi to jedno, nemám aj zavrú, že som pytliak, tú srnku naložím a zajtra s nebude guláš. A nadával som jej, ty kurva! No ja som húkal po srnke. Som stál normálne pri tom aute a húkal som, že nevie, aký mám ťažký život, že čo sa mi deje v posledných víkendoch a týždňoch, že či ona si to predstavuje, že čo akože teraz robí, že či je normálna. Tak som odcupital som normálne spredu, si predstav, som odcupital dozadu normálne do kufra, otvoril som kufor, nasratý jak morák som tam chodil, tak som tam cupital. Prišiel som, že naložím tú srnku dozadu a zavrem hu, ale auto mohlo ísť, auto akože pohodičke mohlo ísť, len bolo čuknuté. Čo si kokos? Kým som otvoril kufor, prišiel som tam. Vieš, čo sa stalo? Srnka piči. Srnka tam nebola. Odišla. Kúkam na ňu, 50 metrov v roli, normálne. Ty si myslíš, že som ho nechal tak? Ona že... Ja hovorím, že stoj! Zahúkal som po ňom, nech stojí, kukla, začala viac krivkať a utekať. Začal som za ňou bežať, čo si myslíš, že chytím srnku? Počúvaj, ja som bol v blate popas. Ja som sa aj takto som už plával pomaly, že som bol pomaly v blate. Som sa otočil. Rozdrbaný, od blata, rozcápaný, normálne úplne vybavený som si sadol do toho auta. Takto som sadol, dal som oný, zatočil som, otočil som a prišiel som kamarátovi, chvála Bohu, pod nami asi, ja neviem, 100 metrov pod nami je chalansko, čo opravuje auta, a takto som mu to tam dal, hovorím, Ivan, prosím ťa, sprav to, ani to nehovorím, máme ani nič, lebo mňa vystrie, ale to bola úplne oprava za pár eur, chvála Bohu, brácho, veľmi dobrý kamarát. Tak sa to nejako spravilo, nič, auto, pohoda, len som to máme hovorilo.